Milí naši, zase je pred nami nedeľa, predposledná nedeľa cirkevného roka a táto nedeľa je tradične venovaná téme posledného súdu. Máme sa ho báť? Nemáme sa ho báť? Ako k nemu máme pristupovať? Pozvíme vás k zajtrajšej kázni. Pozrite si ju, prečítajte si ju, prežite krásnu domácu pobožnosť a verím, že o týždeň sa už stretneme v kostole na riadnych bohoslúžbách. Nech je Pán Boh s vami.